Nie je obvyklé, aby sa celá rodina venovala umeniu. Tak je to taká rarita, že vystavuje celá rodina, kde vlastne všetci sú nejak umelecky nadaní, či už výtvarné umenie, fotografii, alebo mama hudbou, folklórom. Teraz sa nachádzame na otvorení výstavy pána Milona Hruboša a jeho následovníkov, syna Roberta a Martina a dcery Barborky. Dnešná výstava je jubilejná, retrospektívna, približne je to výber prác za posledných 40 rokov od roku 1978. Ukazuje Milana Hruboša ako autora, ktorý má takú kultivovanú škornovú maľbu v menších formátoch, obsahových okruhoch, najbližších rodinných príslušníkov, ženských tém, aktov, polaktov, potom podsta významným osobnostiam maliarstva európskeho, hudby aj histórie, motívom koní a nápokon kvetinovému zátišiu. Tiež moja srdcovka sú krajiny. Veľmi rád idem so Štecom a s Paletou, so Stojanom do prírody. Rád malujem borovice tu na Záhorí, to je typické borovica pre tento kraj. Alebo tiež veľmi rád teraz zameriavam na hrady a zámky Slovenska. Martin sa venuje s novým kompozíciám, experimentálnym portrétom krajine. Mňa osobne baví najväčší nočný portrét, čiže fotenie v uličkách mesta, či už to je Praha, Brno, Viedeň alebo Bratislava. A vtedy využívam nočné svetlo a špeciálne citlivejší na to film. Robert, Martin a Barborka sa prevažne venujú fotografii, pričom Robert aj maluje, otláča akty na plátno a zobrazuje ženu. Začal som viac menej takou aj komerčnou fotografiou, čo som fotil svadby, nejaké portréty a potom som prešiel do takých viacej umelskejších tvorieb, či už to portréty alebo nejaké akty. A hra svetla tieňa, farby na telo, alebo otlačky tiel na plátno a už takto fotky kombinujem tú fotografiu a malbu. A nejako ešte dotvorím tú danú tému podľa chuti a podľa fantázie, čo mám. Barborka nám predstavuje svoje zážitky fotografické z ciest po Grécku a Taliansku. Viedol ma k tomu môj brat Maťo, ktorý mi vlastne ako môj prvý fotoaparát kúpil analog. A potom som nastúpila na strednú umeleckú školu, kde som sa venovala fotografii, kde sme boli vedení k tej analogovej fotografii, ku klasike, keďže tým sa začínalo. A nejako ma to chytilo. Vlastne snažím sa na nejakých tých veľkolepejších miestach hľadať také tie zapadnutejšie a v tom nájsť niečo zaujímavé. Pre západoslovenskú televíziu Milan Janovec. Tá, nech sa darí.